Ak nezačnete oživovať okamžite, prežije 1 z 10. Ale prežiť môže až 8 z 10, keď začnete okamžite KPR. Na čo sú ti love, tituly a známky, keď sa pozeráš do očí vyhasnuté mamky a vedľa leží bezvládne telo tvojho brata, alebo pred očami stráca svojho kamaráta. Život sa nehlási, srdce sa vypne, smrť nad nimi stojí s kosou, už to není vtipné. A vtedy veľmi rýchlo zdrhá, kto je podpriemer, pretože veľkí páni začnú hneď KPR. Bojujem len tu od teba, len že z tvojich vier život odchádza do neba, do iných sfér, ale nič viac není treba, brate, to mi ver, len sa nebáť a začať robiť KPR. Haló, počuješ ma? Bez obrazu zvuku, žiadna reakcia napriek hluku. Zatrazním aj ho štipni, keď nič nezaberá. Potrebujem pomoc! Zakrič ako zviera, dva prsty pod bradu, čelo, záklon hlavy. Niekedy stačí iba toto a všetko sa spraví. Prilož ucho k ústam do mŕtvého ticha, počuješ a cítiš, či sa nerozdýcha. Kúkaj na hrudník, či sa vôbec zdvíha. Keď neurob KPR, snad to ešte stíhaš. Našteluj si mobil, keď tam nemáš svedkov. Nahlas si ty hovor so 155-kou. Polož svoje dlane presne na stred hrude, keďže srdce nejde, ty za neho pumpovať budeš.